Vítajte u nového videa. Ideme vám ukázať, ako sa hrá Farming Simulator 25. Toto mám kus odrané, to som si jakal tie peniaze, jak som vám ukazoval minule. Musíte počkať znova. Mám tu odraných 6:37 minút. 6 hodín teda a 37 hodín. Už je to za chvíľočku. Už to bude za chvíľu. Bude to na 100%. Tak. Ja už tu mám dačo odrané. Vidíte? Som si už odral tu. Napríklad som si dal tu napríklad cena. Takto tu. Vidíte? Tu mám zase zeleninu. Ukážem vám, čo je to zase jedna, ako to ukazuje. Vidíte? Toto ukazuje na boku. Druhoplodený špenát, lebo ja som to robil strašne veľa špenátu. Červená repa. Tak a v prvom rade by ste mali vlastne toto, to je tam poloviť a kosíte. A vidíte, jak som vám vravel v minulom videu, je tu aj tornádo. Vidíte? Tamto, čo sa krúti vo vzduchu. Presne to je. Lebo každá mapa má takú šancu na toto tornádo. Môžete si to zase stromy a môžete druvičom alebo si to alebo ak chcete vidieť takú blbosť, vidíte tento strom tak otočený miliónkrát, lebo som tam dal a to môžete robiť do nekonečna, to rezať drevo, pretože, lebo vidíte toto tu, je to tam miliónkrát. Ono sa to takto roztočí okolo toho a proste to vyletí niekde. Ale najprv by ste, keď ste začiatočníci, by som vám odporúčal ten hack, čo som vám ukazoval na minulom videu, alebo to nerobiť. Alebo si požičavať čpuličku. Ale začiatočníci začínajú tým, že napríklad skosia pšenicu, napríklad čo som už ja spravil, už je to znojené, kultivátorované, potom to zasejete a počkáte. A ukážem vám moje stroje. Idem vám ukázať, ako sa prepína. Dajte si tab. Vidíte, to je tento. Tento som si odložil na zeleninu, lebo ten je strašne dobrý. Tu je tento starý, čo je z 22. Tento traktor, ešte vám ukážem vnúkajšok. A ešte vám ukážem tento harvester. To bolo aj tiež 22. Takýto.
A napríklad tento a drovíčka tam asi nebola. A tornádo, neviem, kde išlo, lebo ukážem vám to na mape. Tu máte takto, dáte 9. Aha, už tornádo nie je tu. Ukážem vám, ako funguje tie stromy, dobre? Takto prídete, prepnete si pilku, musíte sa kúpiť. Tak. Vidíte? A takto to zrežete a ono to... A to je koniec tohto.